No a aký som ja vlastne Kysučan? Narodil som sa na pomedzi Kysúc a Považia. Naše Humno je už v inom okrese. Čiže ja som taký polovičný Kysučan, ako to povedal Rudo Gerát, keď hovoril, že je to vlastne pre Kysuce šťastie, že som sa narodil na Kysuciach, že ináč som mohol patriť tam niekde už do Považia. Ja to naozaj považujem za šťastie pre seba, že som sa narodil na Kysuciach, lebo je to celkom výnimočné miesto, kde som sa narodil, ktoré má svoju veľmi pôvabnú históriu. A okrem toho, domov je vlastne to základné, čo človek má. A ja stále hovorím, že ku domovu ma priťahuje niečo veľmi podstatné, že to je tá príťažlivosť domova, ktorý znamená pre mňa najviacej zo všetkého. Preto sa rád na Kysuce vraciam, preto venujem svoje myšlienky a časť aj svojej práce. Francúzsky básnik Lotra vám povedal, že zo všetkých činností človeka najmenej nudná je práca. A to mi pripadá také ako posolstvo úplne základné, že človek, ktorý prichádza na svet, tak ten by mal vlastne sa hemžiť, mal by niečo robiť, mal by sa usilovať, teda usilovať sa niečo po sebe nechať, niečo vyjadriť sa ku svojej existencii. A pre mňa práca je vlastne niečo, čo mi dodáva novú odvahu, a v práci jedine sa obnovuje energia. Dokonca pri otázke, že ako relaxujem, hovorím, že relaxujem prácou, vždycky ale inou prácou. Podivuhodnú vec som zistil, že fyzická práca uvoľňuje práve sily duševné, duchovné. Preto keď pracujem fyzicky, tak zrazu sa mi otvárajú nové priestory, mám nové nápady. A pre mňa moja práca znamenala vlastne niečo také, čo mi dávalo seba dôveru, pretože po prvých úspechoch prišli úspechy väčšie alebo menšie a pokračovali do nejakých výraznejších ocenení. Napokon som sa ocitol vlastne v takých lichotivých súvislostiach, až už začali ľudia rozprávať niečo také ako sa kedysi hovorila buditeľom alebo nejakým vodcom národa alebo nejakým ľuďom, ktorí inšpirovali iných. Mne to pripadalo veľmi prehnané a preto nepovažujem svoju prácu za nejako veľmi významnú. Predpokladám, že ešte bude pokračovať, tak preto aj mi pripadá zmienka, že je to za celoživotné dielo troška prehnaná, a že by to malo byť nejako akože za doterajšie, alebo možno, a ja neviem, že či je to dielo, možno je to aj dielo.